A ja som Emko Kucbel. This nice boy next to me is Emko Kucbel and my name is Ľubko Istriansky. Obaja chodíme na 5. základnú školu vo Zvolene na Hrnčiarskej ulici. Ľubko navštevuje 9. ročník a ja som zatiaľ iba v 6. ročníku. We both attend to 5th primary school in Zvolen on Hrnčiarska street. Emko is in 6th class and I'm in 9th. No a dnes sme vlastne prišli povedať niečo o našom projekte Šírenie solidarity, do ktorého sme sa zapojili minulý školský rok. And today we've come to tell you something about our project Revealing Solidarity, which we made 1 year ago. Na začiatku učitelia rozdelili projekt do 14 úloh, ktoré sme zaznačili na mapu mysle. Podľa tejto mapy mysle sme si úlohy rozdelili do rôznych skupiniek, z toho každá jedna skupinka vypracovala jednu úlohu. Úlohy to boli napríklad ako nakreslenie loga, vytvorenie komiksu, napísanie básne, nejaké eseje, vytvorenie pesničky a taktiež videa, ktoré uvidíte. So, at the beginning, teachers divided this project to 14 tasks. After that, we made our mind map, and using this map, we divided these tasks to groups. Each group had to work on one task. And tasks were, for example, making of comics, logo, poem, song, and video, which we will show you. No a na škole sme taktiež urobili zbierku vecí. Naši žiaci dobrovoľne doniesli nejaké knihy a hračky, ktoré nepotrebovali, ktoré sme potom doniesli do domova sociálnej pomoci Marta. And also students on our school organized themselves collection of many different things. For example, school stuff, toys, clothes, and so. Then they took it to Charity House Marta. No a teraz vám ukážeme video, ktoré sme vlastne natočili a je to o bezdomovcovi, ktorý si zničil život alkoholom a traja chalani mu pomohli. We will show you a promised video. It's about homeless who destroyed his life by alcohol, and 3 nights men helped him. Těsný a máme málo síl, máme ještě nádej a zkusme zvítězit. Tak niečo spravme, skúsme za ľudia spojiť, veď máme jasný cieľ. Solidaridad je náš cieľ. Solidaridad je náš cieľ. Solidaridad, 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 solidaridad.
a ja stále spievam rád, niekomu pomáham. Ďakujeme za pozornosť. My ďakujeme chlapcom za skvelé video a prezentáciu.